Kinsel nabodoval Vémolu v nepríliš atraktívnom zápase a rozhodcovia ho videli dominantne vyhrať. Čo na výkon Kinsla a Vémolu hovorí Procházka, Novotný, Kozma, Attila, Monster či tréner Andrej Reinders a koho videli vyhrať? Monster sa dokonca nebráni ani zápasu s Kinslom. O tom všetkom si povieme v dnešnom videu. Ja som Johan a toto je Fortuna MMA. Novotný si po zápase nebol istý, komu to dajú rozhodcovia. Či rozhodne neustály tlak Vémolu, alebo signifikantnosť a damage od Kinsla. Po tom, čo vyhlásil bodové rozhodnutie rozhodcov, ktoré hovorilo jasne v prospech Kinsla, sa k nemu Novotný vyjadril v poturnajovom vysielaní na Instagrame. Takhle, byl bych překvapený, kdyby to tak vlastne jakoby nedopadlo. 5-0 mi přijde jakože mimo mísu. Já myslím, že ten damage jakože vlastně, že v každém kole má vlastně větší ten damage. No ale v prvním kole nebyla ještě žádná damage jako nebo nic. To byla odřeninka jako levý strany obliče. Jože a prostě to... A nebyl to úder, jakože to je 200 kladívek, který nakonec udělají ten damage. Ale Carlos ani jednou, nebo v tom pátým řeknu, že byl nahulenej třeba po těch jakoby úderech v poslední minutě toho pátého kola. Ale jinak jako ten Carlos tam šel zemřít. A 5-0 mi přijde, jakože mi to není v mém světě jako vůbec reálný. Ale prostě nejsme rozhodčí. Ale Patrik vítězil jakože zaslouženě a gratulace. Novotný dokonca prezradil, že mnoho bojovníkov aj z veľkých svetových organizácií, ktorí boli prítomní na turnaji, videli vyhrať Carlosa. O kom však s istotou vieme, že si myslel, že vyhral Carlos, je David Kozma. David totiž už počas zápasu v komentári hovoril, že prvé tri kolá má nabodované pre Carlosa. Vo svojom vlogu však vysvetlil svoje mylné myšlienky za komentátorským stolom a ospravedlnil sa Patrikovi. No ja úplne neznám pravidla presne, ak sú, že hlavne si nemiel brýle, takže som to videl som jak Vémola tlačí a ty signifikantní údery mi tam unikaly, takže já se omlouvám, že jsem to neviděl. Příště si vezmu brýle a budu komentovat správně. Takže Paťa, omlouvám se ti, že jsem viděl Carlosa vyhrát, ale až jsem viděl, když jsem viděl ten ksich toho Carlosa, tak jsem si říkal, že by to mohlo jít na svou stranu. Kozma je teraz na dovolenke společně s Kinslom a tak mu může dať Patrik školenie z MMA bodovania. Monster vôbec nebol spokojný s výkonom Kinsla a jeho následným vystupovaním po obhájení titulu. Pre eSport sa v rozhovore naštvane rozhovoril o Kinslovom výkone a pridal aj pár urážok. Ten zápas bol predvídateľný, dopredu som hovoril, že bude ťažké Kinsla hodiť. A v prípade Carlosa bolo jasné, že nebude meniť stratégiu. Podľa starých pravidel by Carlos vyhral, pretože mal kontrolu, robil zápas a Kinslova aktivita bola vždy len obranná, nie útočná. Samozrejme tam bola veľká chyba rozhodcu, pretože ich tam nechal prvé dve kola úplne stáť. A som fakt sklamaný z arogancie Kinsla. Keby chcel urobiť zápas, tak prečo kurva nezatlačil? Nezaboxoval s ním aspoň dve kola v postoji, keď už bol ten Carlos unavený. Mohol s ním zaboxovať a snažiť sa zápas ukončiť. Miesto toho sa ako majster sveta oprie o pletivo a povie: Carlos, poď ma hodiť. Pretože ho obrana stojí menej síl. Tiež tam hovorili o signifikantných úderoch. Aké signifikantné údery? Tam žiadne neboli. To bolo šťuchanie u pletiva. Samozrejme, že keď vás niekto 25 minút mláti do ksichtu malou rukavicou, tak oči opuchnú, ale inak tam nebol žiadny úder, ktorý by signifikantne ohrozil Carlosa. Celkovo aj to vystupovanie potom, hele, podľa mňa šampión má predviesť výkon adekvátny šampióna a nie tým, že sa ide oprieť o pletivo. Potom ešte povie, že porazil Carlosa v tomto a viac menej sa mu vysmieva. Som nasraný na všetko, pretože ten zápas bol za také peniaze, že tam chceme vidieť výsledok. Monster priniesol aj zaujímavé info z Carlosovho rohu. Rozumiete, ja som sa bavil aj s Carlosom a tréneri mu po štvrtom kole hovorili, že vyhral 4 kola, takže si to preto len kontroloval. A nakoniec nepriamo vyzval Kinsla na zápas, respektíve povedal, že ho bude musieť prísť on alebo Mach Muradov zmlátiť. Machovi by najskôr samozrejme museli nedať novú zmluvu UFC. V tej divízii momentálne nikto nie je, kto by mohol Kinsla ohroziť. Takže si myslím, že ho buď musím vyzvať a zmlátiť ja, alebo mu dá cez papuľu Mahmud Muradov, až sa raz vráti z UFC. Počkajte, nie je to teda nadsázka, že by ste Kinsla vyzval kľudne aj vy sám? Myslím to vážne, ako pretože, rozumiete, keď v tej divízii poradne nikto nie je a on predvádza opieranie sa o pletivo, tak v tom prípade, OK, let's go to the fight, za tie peniaze. Carlosov tréner Andrej Reinders dal vyjadrenie pre Sport.cz a priznal, že videl vyhrať Patrika. Patrikov výkon ma neprekvapil. Vedel som, že dosť zapracoval a má dobrú obranu. Vždy bol schopný hneď dobre vstávať. Preto sme dopredu počítali s tým, že nebude jednoduché ho na tú zem dostať. Samozrejme som bol prekvapený, že sa to nakoniec nepodarilo a ani raz sme sa nedostali do finálnej pozície. Najlepší pokus predviedol v druhom kole, ktoré mal Carlos z môjho pohľadu vyhrať.
rovnako ako to prvé kolo, v ktorom dominoval. Tieto kolá za mňa vyhral a to, že to niekto dal 50-45, ma prekvapilo. Ako som sa potom bavil s ostatnými ľuďmi, ktorí MMA rozumejú, tak aj pre nich to bolo prekvapenie. Ale chápem, že šampiónovi sa v akejkoľvek organizácii trochu pripískava. Každopádne prvé dve kolá boli podľa mňa pre Carlosa a ostatné tri Patrikove. Aj keď by som o mnoho radšej povedal, že nie. Objektívne to ale asi takto bolo. Carlosov tréner z London Shoot Fighters sa Vemolovi ospravedlnil v komentároch na Instagrame, pretože práve on mal byť ten, ktorý v rohu Vemolovi hovoril, že vyhráva. Carlos, myslel som si, že si vyhrával a tak musím na seba zobrať zodpovednosť za nedanie ti lepších informácií. Si bojovník a svet potrebuje viac chlapov ako si ty. Jirka Procházka ocenil Patrikovú taktiku v zápase a zhodnotil aj Vemolov výkon. Co říkáš na taktiku Patrika Kincla, ktorú zvolil proti Carlosovi? Bravurní, hele, základem je vždycky přizpůsobit se. Patrik se přizpůsobil a zvítězil, no. Carlos prostě tam měl udělat, měl vymýšlet, no. Měl vymýšlet ty cesty k vítězství, kdyby chtěl jako opravdu zvítězit. Ten pres měl opravdu unikátní, ale Patrik prostě fakt vymyslel cestu a vítězství je doma. Attila taktiež ponúkol svoj pohľad a povedal, že Carlosova prehra nič nemení a Attila stále trvá na odvetnom zápase s Vémolom. Môžem povedať, že nevideli sme nejaký atraktívny zápas. Tým, že vlastne Patrik bol extrémne pripravený a našiel recept vlastne na Carlosa. Tým, že som povedal, že vlastne Carlos má jednu silnú stránku a to je ten takedown, keď niekoho dá dole, tak ho tam uštve, udrží. Patrik na to došiel a proste ho to ustál a on bol ten, ktorý robil ten damage a vlastne vyhral právom. Tým, že Carlos celý čas tlačil, to bolo veľmi málo na to, aby vyhral ten zápas. Chcem s tým povedať, že vlastne môj názor, čo máme vybavené, vlastne aj oznámené, že týmto nezmení nič. Dúfam, že ťa dnešné video bavilo. Ak áno, určite zanechaj like alebo nejaký komentár a počujeme sa zase na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.